Fakty neprestávajú existovať tým, že sa o nich nesmie hovoriť. Pravda je dcérou času. Televízia ZVTV. Dobrý deň, Richard Takáč je prvýkrát hosťom štúdiu ZVTV v relácii Dialógy. Vítajte pri jej sledovaní, vítajte v štúdiu. Ďakujem vám pekne za pozvanie, všetkým prajem pekný deň. No vy ste vo výbore pre pôdohospodárstvo a životné prostredie. Dejú sa momentálne veľmi zvláštne veci na pozadí toho všetkého hádka Sulika s Matovičom a podobne. Čo považujete za také dôležité, o čom by sme naozaj mohli pohovoriť do hĺbky? Tak v prvom rade by som možno, že tak na úvod vašim divákom povedal teda, čo zastrešujem a vlastne akú funkciu zastávam a čo robím. Tak v prvom rade som podpredseda strany Smer sociálna demokracia, kde teda vnímame, teda máme nové vedenie. Pán predseda je v brutálnej kondícii a ja to tak stále hovorím, že sme jediná relevantná opozičná politická strana, ktorá aktívne pracuje a snaží sa všetkými krokmi, by som podal, odstaviť túto vládu. Už ste všetci urazení, lebo každý ju chce odstaviť. Tak len treba spoločne, lebo niekedy tie kroky spoločne nevnímam. Niekedy no tie kroky a prečo spoločne nerobíte spoločné kroky? Tak ale my robíme spoločné kroky. No, napríklad teraz sme spustili petíciu, ktorú teda podporujú aj iné opozičné politické strany a verím teda, že každá bude spolu s nami intenzívne pracovať na tom, aby sme čo najrýchlejšie vyzbierali potrebný počet. Chceme vyzbierať na referendum 370 000. Chceme to tak do konca júla s tým, že aby sme stihli ten termín tých volieb, ktoré budú komunálne, spojené s vúdzkovými, kde keby sa konalo v tom čase to referendum, tak môže byť úspešné v tom, že teda príde aj dostatok ľudí. A preto pevne verím, že aj ostatné politické strany spolu s nami budú aktívne zbierať. My, myslím si, že veľmi aktívne sme k tomu pristúpili. Ak ste mali možnosť vidieť, predseda pomaly každý deň chodí medzi ľudí. Teraz bol aj na Orave, v Žiline, v Martine. A každý z nás, z našich členov, a teda aj poslancov Národnej rady, aj z vedenia strany chodí a intenzívne robíme na to, aby sme čo najrýchlejšie. Ja poviem tak, že veľa ľudí, možno, že je aj takých, už poviem, skeptických, že už tomu neverí. Čiže veríte tomu, že tí ľudia už nie sú tak unavení? Ale viete, ja to už poviem takto, ľahostajní. V poriadku, ale stačí, viete, zoberte si, že každému stačia 3 sekundy na to, aby podpísal tú petíciu. Aj keď možno, že nie je o niečom presvedčený, ale je presvedčený minimálne o tom, že proste tá vláda musí skončiť, lebo toto je jediná vláda, ktorá svojim občanom nepomáha. A každému stačí 3 sekundy. Vypíše si meno, priezvisko, adresu a podpíše to. Viete, a ja si myslím, že to stojí za to a preto teda by som aj vyzval ľudí na Slovensku, že musíme spoločne. A ja verím, že to referendum bude úspešné v prípade, že bude vyhlásené. 3 sekundy za záchranu tak svojho života. No, každého z nás, viete. A potom už voľko chceš. Lebo čak verím, že budeme sa rozprávať aj o tom, ako táto vláda nepomáha pri zdražovaní rapidnom cien potravín, elektriky, plynu, pohonným, od toho všetkého. Teraz ste došli z parlamentu v tejto chvíli, takže zase tam prešlo tých 200 eur. Ten obrovský balíček Matoviča, ktorý vôbec teda nepomohol dôchodcom napríklad a nepomáha nikomu. A teraz to pôjde k prezidentke, prezidentka to dá na ústavný súd. A čo, budeme čakať? A kde je tá pomoc? Vysvetlite mi, kde je pomoc. No, pomoc nie je nikde. Treba si uvedomiť, že to, čo schválili teraz a niekoľko týždňové hádanie, mesačná príprava, niekoľko mesiacov znervozňovali celú spoločnosť, tak v konečnom dôsledku schválili iba to, že pomáhajú iba určitým vybraným skupinám. Aj to by som povedal, že to sú drobné. To nie je to, čo ľudia vyžadujú. Ja poviem príklad toho, že tak ako som povedal, len možno jednej tretine ľudí. Nepomáha to napríklad seniorom vôbec. Nepomáha to rodinám, ktoré majú už dospel, teda nad 18 rokov deti. Rodinám, ktoré nemajú deti. Tým, ktorí sú sami napríklad. Vôbec to nepomáha týmto skupinám. Tak ale hovorme o tom, ako si pomôžeme, keďže ste v tom výbore pre pôdohospodárstva tu nám reálne. Nie všetkým, ale teda veľkej skupine. Hrozí hlad? Doslova zima a hlad?
Presne tak, ako som na začiatku povedal, že okrem toho, že som podpredseda strany Smer sociálna demokracia, aby ste to povedali, že som aj poslanec Národnej rady a každý z poslancov je v nejakom výbore. A ja, nakoľko som profesne aj vyštudovaný, mám vysokú poľnohospodársku aj strednú školu, tak sa venujem hlavne poľnohospodárstvu a životnému prostrediu. A preto som aj členom tohto výboru. A aktuálne sme predložili do Národnej rady zvolanie mimoriadnej schôdze, kde chceme riešiť zvyšovanie cien potravín. A ponúkli sme vláde, ktorá nemá o tom ani šajnu, spôsob, ako znížiť ceny potravín. Reálne vieme na základe aktuálnej legislatívy zákona, ktorý máme, a to je zákon z roku 96, zákon o cenách, kde my môžeme aktuálne pristúpiť k stropovaniu cien. Maďarsko to spravilo, Poľsko išlo tiež cestou, aj ostatné iné krajiny išli cestou, lebo treba si uvedomiť, že napríklad máme najvyššiu infláciu teraz. Včera teda guvernér Národnej banky povedal, že budúci rok bude dvojciferné číslo z hľadiska inflácie. Až po 20. To bude neskutočné zdražovanie. A hovoria analýzy o tom, že máte medzimesačné navýšenie inflácie, tak 50% podiel na tom navýšení tej inflácie je navýšenie cien potravín. Takže tie potraviny robia polovičku z toho, čo sa všetko zdražuje, a potraviny kupuje každý. Úplne každý z nás musí, lebo z toho žijeme. A energie tiež. No, a preto my sme navrhli využiť tento zákon z 96. Lebo je to jedna cesta, ktorú vieme okamžite riešiť. Ak si pamätáte, pred pár mesiacmi vo veľkom minister Vlčan, minister pôdohospodárstva veľkolepo podpisoval memorandum s reťazcami, že ako zastropovali marže, a že tým pádom akože sa nebudú zvyšovať ceny. Tak to vysvetlite. No, ale tie ceny sa zvyšujú, lebo sa zvyšujú vstupy, tie náklady. To znamená, že minister, dá sa povedať, podpísal biznis tým reťazcom, lebo im povedal, keď máte 100% na tom rožku, tak budete mať aj naďalej 100% rožku. A my práve, že pri tej schôdzi, ktorú navrhujeme zvolať, hovoríme o tom, že je jednoznačne preukazateľné, že napríklad 40% na marža na niečom zabezpečí to, že ten reťazec má aj na náklady, má aj na prepravu a má aj na nejaký primeraný zisk, ktorý môže investovať a tak ďalej. No len si treba uvedomiť, že máme maloobchodné prírážky a tieto maloobchodné prírážky sú niekde, napríklad máme jogurty 120%, máme chleba 67 až 80%, rožok máme vyše 80%, to znamená, potom máme napríklad pivo, to je až 150%. To znamená, že vidíme, že tie maloobchodné tie prírážky, ktoré sú tam, sú neskutočné. A my hovoríme o tom, že je treba vytvoriť základný zoznam potravín, taký, ktorý bežne, pravidelne, každý deň ľudia nakupujú. Poviem príklad... Maslo, mlieko, chlieb, sol, cukor. Mliečne výrobky, nejaké meso, zelenina, ovocie. Môže 50-60 základných druhov potravín. A pri týchto základných druhoch potravín treba proste ísť do toho, že pôjdeme na 40%. To znamená, že majú reťazce nákup plus 40% a tam sa zastropuje tá cena. Tým pádom dokážeme veľmi efektívne a veľmi, podľa mňa, silno znížiť tie ceny, tak, aby to ľudia pocítili, lebo ľudia to pocítia. A samozrejme, že je to krok, ktorý by mala vláda okamžite k tomuto pristúpiť. Keď už pán minister podpísal memorandum? No, to je len memorandum. Memorandum nemá žiadnu vypovedaciu hodnotu. Máme tu zákon z 96. a pekne môže pristúpiť k tomu, že začne aplikovať tento zákon. Memorandum je výhovorka. Nemá silu zákona. Ja hovorím, že ja som nazval ministra Vlčana ministrom memorand, lebo ten len podpisuje memoranda a nič nerieši. A ja poviem jednu vec, že to je aj taká zaujímavá informácia pre divákov a poslucháčov, že napríklad jeden reťazec, teda jeden majiteľ dvoch reťazcov na Slovensku za 5 rokov vytvoril čistý zisk, podotýkam čistý zisk, očistený, 1 miliardu eur. To znamená, že my na Slovensku, všetci, ktorí nakupujeme potraviny, sme vytvorili pre tohto jedného majiteľa miliardový zisk, a to podotýkam, že je čistý, lebo to je majiteľ z Nemecka, a ten si ten zisk ešte, by som povedal, očistil tým, že si vyviezol množstvo peňazí cez rôzne faktúry do zahraničia. Bežne to tieto zahraničné firmy robia. A ja si myslím, že po 2 rokoch pandémie, kde všetko bolo zavreté,
Len reťazce, reťazce boli otvorené. Ten COVID ja to, tam nechodil. Tak, to znamená, že tie reťazce mali Klondike, zarábali neskutočné a ja si myslím, že musia byť teraz taký spolupatričný a musia pomôcť v tejto situácii pri tých vysokých ziskoch, ktoré majú. A ja si myslím, že štát v prípade tohto zákona z 96. zákona o cenách, keď je výnimočná situácia, tá výnimočná situácia je, taká to tu nebola, tak môže zasiahnuť prostredníctvom zákona, môže vytipovať 50-60 základných druhov potravín a keď, ísť do zníženia. Keď bude chcieť ten štát, no. A keď z tých miliardy zisku sa nedá celkom pekne pustiť troštička za viete, dobré a memoranda. To je, ste správne povedali, že keď bude chcieť. A ja som presvedčený o tom, že táto vláda, ktorá tu je, Heger, Matovič, Sulík a ďalší, všetci tí, ktorí sú tu, Remišová a ďalší, tak im na Slovensku a na Slovákoch nezáleží, lebo keby im záležalo, tak by už dávno robili nejaké opatrenia. Ja si pamätám minulý rok v septembri, čo je, to je 10 mesiacov, 9 mesiacov dozadu, sme ako strana Smer sociálna demokracia prvýkrát zvolávali mimoriadnu schôdzu v Národnej rade, kde sme žiadali od vlády, že ide inflácia vysoká, ide zdražovanie, všetko ide hore. Poďme riešiť ceny potravín, elektriky, plynu a všetkého. Asi 8 alebo 9 schôdzí sme odvtedy zvolávali. Všetky nám zarezali, nič nespravili. To znamená, že ja si myslím, že už asi ani není človeka, ktorý by túto vládu podporovali, napriek tomu, že teda niektoré tie vládne strany majú nejaké percentá, ale nerozumiem to, že veľakrát mám pocit, ak keby som žil proste, alebo som žil z inej planety. Keď som veľakrát v diskusiách s koaličnými predstaviteľmi, či je to Šipoš z Olana, minule s Remišovou, alebo čo, tak oni normálne sú úplne také, ako vás idú presvedčiť, čo chcete, však my pomáhame, to tu všetko fantasticky funguje. Úžasne to. Normálne sa musím normálne v tej diskusii 3-krát, 4-krát štipnúť, že či si to snívam, alebo že čo to je, lebo oni nie, asi nechodia medzi ľudí, alebo viete, že fakt tá situácia je, nie že vážna, je kritická a veľmi veľa ľudí sa dostáva na hranicu chudoby, dostávajú sa do veľkých problémov a táto vláda svojou nečinnosťou nerobí nič.